Ahojte všetci, tu Angie a vítam vás pri úplne novej otváračke, konkrétne prvej časti otváračky, pretože dnes je 1. september a ja mám obrovskú radosť, pretože ako doteráčka dneska oslavujem. A skúsim vám vysvetliť, prečo dneska oslavujem. Vždycky 1. dotera aktualizuje svoj web a vyhodí pre nás prospešné informácie, ako sú napríklad čo bude limitka mesiaca, a ktoré produkty sú tento mesiac zľavnené, ako aj ktoré produkty sú v limitnom výpredaji. A ja sa vždycky na to teším, pretože toto je ten deň, kedy ja upravujem svoju LRP šablónu a nahadzujem všetko to, čo si chcem vlastne v najbližšom mesiaci objednať. Ale predtým, než sa vlastne prepneme k počítaču, povieme si niečo, čo je to vlastne to LRP. Takže LRP šablóna je vlastne vernostná objednávka. Ide o objednávku, ktorú vlastne my doteráci objednávame každý mesiac. Za určitých podmienok a pravidiel vieme cez túto LRP šablónu nielenže získavať vernostné body, ale aj, ako som už spomínala, oleje zadarmo. A to je to, čo sa mi na tom veľmi páči. Takže skúsim vám priblížiť teraz tie podmienky, o ktoré sa jedná. Olej zadarmo získavame, ak objednávame cez LRP šablónu do 15. dňa v mesiaci, čiže je to väčšinou v priebehu tých prvých 2 týždňov. Ďalšia podmienka na to, aby sme mohli získať tento olej, je, že musíme objednávať produkty minimálne vo výške 125 vernostných bodov. Čo je celkom dosť, ale keď suma sumarum si spočítate, že vlastne vďaka tomu získate olej zadarmo, tak to už sa celkom oplatí. Je veľmi dobré si udržiavať túto LRP šablónu a v podstate pravidelne objednávať každý mesiac, pretože vďaka tomu sa vám načítavajú percentá. A tieto percentá sú zhodou okolností percentá návratnosti z vašej zaplatenej sumy a oni sa vám vlastne vrátia v hodnote PV bodov, čiže vernostných bodov. A tu je ten úžasný háčik, o ktorom málo kto vie. Dotera má stanovené, že 1 PV bod sa rovná 1 euro. Čiže vám sa vlastne vráti z vašej objednávky 10 až 30% späť v forme PV bodov a za tie PV body si vlastne viete kúpiť zadarmo ďalšie oleje. Čiže úplne úžasné. Ja ako aj mnohí iní doteráci v podstate fungujeme na tom, že tieto PV body vernostné zbierame a následne na to si za ne vymieňame tie mega drahé oleje. Pretože dostať olej rúže v podstate zadarmo je niečo fantastické. No lenže, samozrejme, mne sa olej minie už cez mesiac a veľakrát už aj zabudnem ku koncu mesiaca, že vlastne, že čo som to chcela objednať. Takže ja fungujem na tom princípe, že už počas mesiaca si vlastne v LRP šablóne upravujem olej, ktoré si chcem najbližší mesiac objednať. Vždycky si tam nechávam pár bodíkov mínuse, kvôli tomu, že rátam s tým, že každý mesiac sú zľavnené iné produkty a veľakrát zľavnia práve tie mega drahé oleje a ja sa väčšinou práve v týchto chvíľach toho chytím a nakúpim si olejček pre seba. Ale aby som si pamätala, ktoré oleje už reálne mám a ktoré nie, a keďže ich mám strašne veľa, ja tu mám môj milovaný zoznam. Áno, prosím pekne, za posledný rok som spisovala poctivo každý mesiac všetky nové oleje, ktoré dotera pridala alebo odobrala a mám v podstate zoznam aktuálnej ponuky aj v rámci všetkých limitných olejov v rámci Európy. A ako veľký zberateľ si samozrejme zaznačujem, ktoré oleje už sa mi podarilo získať a ktoré by som chcela získať. Ja to teraz ukážem. V podstate v prvom stĺpci mám všetky
klasicky bežné dostupné oleje. A ako vidíte, už ich mám takmer všetky, okrem rúže, vyškrtané. Áno, vidíte, že tu mám nejaké aj v rúžovej farbe. To znamená, že ich mám, ale ich záruka v podstate dochádza, čiže potrebujem si ich updatenúť. Tuto dole mám v podstate tačky, ktoré mám a ktoré mi chýbajú. A poďme na ten druhý stopec. V podstate v tomto stopci mám všetky zmesy. Áno, R sa volá v niektorých krajinách Brief. Je to stále ten istý olej, len má iný názov. V podstate v tomto stopci sú všetko zmesy. Takže keď si všimnete, tak už aj tie mám takmer všetky. Až na to, že mi chýba strašne veľa tačiek. Áno, mám kopec olejov v originálnej verzii, ale nemám ich namiešané v tačkovej verzii. Môžem si ich namiešať sama, ale som lenivá. A úprimne, tá tačková verzia je veľmi praktická na cestovanie, akože fakt, že veľmi praktická. A navyše tačková verzia daných olejov má jednu veľkú výhodu. Je namiešaná presne tak, aby vašej kože neuškodila. Čiže aj tie mega silné oleje, ktoré za normálnych okolností musíte riediť, sú tam nariedené už rovno tak, že žiadne exémy, žiadne problémy. Čo je úplne super. No a tento posledný stopec je môj najobľúbenejší a to sú práve tie limitné oleje. Ako vidíte, už som dopisovala za posledný mesiac, pretože netlačím každý mesiac nový zoznam, ale dopisujem si sem ručne a systémovo to nahádzujem už do originálneho. Tam to samozrejme updateujem. No a ešte mi ich tých limitných chýba celkom dosť. Lenže tie limitné oleje sú dostupné samozrejme vždy v limitne obmedzenom čase. Dôvod je jednoduchý. V podstate limitné oleje sú oleje, na ktorých sa rastlinný materiál veľmi ťažko zháňa. To znamená, že v podstate toho rastlinného materiálu nie je toľko, koľko by v podstate dotera potrebovala na to, aby pokryla ich celoročnú v podstate výrobu. A z tohto dôvodu raz za čas v podstate vyhodia určité množstvo limitných olejov, ktoré sa samozrejme veľmi rýchlo rozkradnú. A mne takto utekol presne ten Buddha Wood. Ja viem, ja už na ňom pracujem, myslím, dúfam, verím v to, že tento mesiac bude niekedy, že sa mi ho podarí dostať. Ale o to vlastne ide, že keď je nejaký olej limitný, tak je potrebné v podstate objednávať čo najskôr. A ja presne z tohto dôvodu, že striehnem na tie limitné oleje, ktoré sú vzácne, vážne, že vzácne. Pretože mám tu také oleje, na ktoré už striehnem druhý rok. Vážne. Sú tu oleje, na ktoré striehanem ešte len rok, ale napríklad hľadám ho tu očami Lemon Myrtle. Viem o ňom, odkedy som nastúpila do dotery a strašne dlho mi trvalo, kým som zohnala. Áno, ja ho už mám kúpený, ale ešte som ho nevoňala, pretože otváračku letného výpredaja ešte len budem natáčať. Takže sa veľmi teším na ňo, pretože som o ňom veľmi snívala, že ho jedného dňa budem mať. A on tu je. No a mám tu mnoho ďalších olejov, ktorých je fakt ťažké zohnať. Čiže ono sa vážne oplatí vždycky toho 1. septembra väčšinou po 9 ráno navštíviť doteru a čo najrýchlejšie si vyklikať všetky tie produkty, ktoré si chcete vlastne kúpiť. Aby vám žiadna limitka, na ktorú už máte dlhodobo záľusk, neunikla. A dnes je ten deň, takže ja si idem pomalinky otvoriť môj doTERRA shop a idem si nakúpiť oleje. Určite si všimnete, že nakupujem za 150 PV bodov na rozdiel od ostatných. Je to hlavne z toho dôvodu, že nákupom za 150 PV podporujem aj celú moju štruktúru, ktorá je aj podo mňou, aj nado mňou. Vďaka tomu vlastne získavame body ako skupina a mne tieto body prídu spätne preplatené, čiže dostanem ešte navyše
ako skupinový obrad nejaké peniažky že sme hromadne nakúpili za tých 600 PV. Čo je úplne super. A navyše, ak si držím túto hodnotu, v mojom prípade, vy nemusíte, vážne stačí raz za mesiac nakúpiť za 1 PV, aby sa vám udržala LRP šablóna. Keď kúpite každý mesiac aspoň za 50 PV, tak vlastne sa vám navyšujú postupne v priebehu roka percentá, až prídete vlastne po celom roku na 30%, čiže návratnosť v PV bodoch bude 30% z vašej objednávky. No a ďalšia výhoda, keď udržím LRP šablónu, dajú sa cez ňu nakupovať limitky. To je úplne super, pretože ja limitky práve nekonečne moc milujem. No a tých 150 si samozrejme udržiavam preto, aby som podporila skupinový obrad v rámci dotery, keďže nie som tu jediná doteračka, mám svoju vlastnú líniu pod sebou a keď chcete, môžete sa ku mne pridať. Vstup do dotery k Engie. Ak máš záujem o dotera oleje za najnižšie ceny, je dobré sa zaregistrovať a nakupovať si ich sám. Je to možné skrz registračný balíček alebo nákupom olejov minimálne za 150 PV. Vtedy je to bez registračného poplatku na celý rok. Inak v svojej prvej objednávke platíte registračný poplatok. Aktuálne máme v tíme počas septembra, októbra, novembra 2023 registrácie skrz Diamantový klub, kde môžete k registrácii získať ešte aj oleje zadarmo. Všetky bližšie informácie k registráciám vám dám, ak mi na Messenger alebo Instagram napíšete, mám záujem o vstup Engie. Môj Facebook a Instagram kontakt nájdete v bio, ale aj v popisku pod videom. Čo dotera inak ponúka? Takže dotera ponúka čistiace prostriedky, prostriedky na starostlivosť o vlasy, prostriedky na starostlivosť o pokožku, spa prostriedky, výživové doplnky a ďalej ponúka oleje a zmesi olejov, ktoré slúžia aj na podporu emócií, na podporu zdravia, na relax a difuzovanie. A ešte navyše ponúka ultrazvukové difúzory, ktoré sú tie najlepšie difúzory k dostaniu. O čo ide? Ultrazvukový difúzor vlastne nezahrieva zmes. Čiže v podstate para, ktorá vychádza z našich difúzorov, je studená a zachováva si úplne všetky zdravé a výživové látky. Čiže vy nielen dostávate príjemnú vôňu, ale zároveň podporujete minerálmi a látkami svoje telo. To je úplne pecka. Akože vážne sa neoplatí tieto úžasné esenciálne oleje zahrievať plameňou sviečky alebo akokoľvek iné. Vždy sa oplatí viac zainvestovať do ultrazvukového difúzora a užívať si tieto oleje fakt naplno. Takže ja si teraz idem nakúpiť a vy budete priamo pri tom. OK, takže ja už mám otvorený webový prehliadač spolu so stránkou dotery, kde si práve idem zadať moje meno a heslo. Dávam prihlásiť sa. Áno, ja neukladám meno, heslo a už to tu presúvam, aby ste aj vy videli, čo tu mám. Takže takže máme v dispozícii evidentne Harvest Peace. Špecialitkou tento mesiac je Blue Tansy Lemon a Meta Pepper. Ľudia, toto vyzerá veľmi dobre, takže za 200 PV dostaneme tento mesiac navyše R a RX. Inak za mňa RX je dokonalá zmes. Ako milujem ju viac než R, pretože má citrusové tóny a ja ho úplne že milujem, zbožňujem. Ale ako ešte ho mám reálne dosť, takže nepotrebujem nejako doplňať, ale zase môžem potom ponúknuť vám. No, ja už tu mám nahádzané svoje objednávky, čiže 11. septembra sa mi táto moja lojálna objednávka spracuje, čo znamená, že áno, môžete vidieť, že mám 30% zľavy na produkty, čiže v podstate už mám získaný ten najvyšší level za ten rok. Moja objednávka má momentálne
142 PV kvôli tomu, že samozrejme vždycky si nechávam nejaký priestor na tie novinky, limitky. A ja som tam hneď na začiatku zbadala ten Harvest Spice a už som ho tu asi aj spomínala, že ho nemám. Ne, ja nemám Baking Spice. Práve kvôli tomuto mám vždycky vypísané všetky oleje, ktoré mi ešte chýbajú. Takže poďme sa pozrieť na to, aké máme zľavy tento mesiac na oleje. Takže prvé, čo si všímam, čiže náš olej mesiaca, ktorý je tento mesiac zadarmo, je lemon, čo mi úplne vyhovuje, pretože môj milovaný lemon, ktorý som nedávno objednávala, som takmer minula. Takže potrebujeme doplniť. Je to môj najobľúbenejší olej. Ako prísam fakt, lemon je asi u mňa moja top jednotka a neexistuje olej, ktorý by som v tejto domácnosti používala viac než lemon. Nie len, že ho používam na to, že si vlastne dochucujem ním nápoje, používam ho do svojho difúzora, čistím ním všetky nálepky. Moja dcera veľmi rada nálepuje nálepky kade-tade a jednoducho z toho dreva to ide na hovno. A priznávam sa, lemon je to najlepšie. Nie len to, že tá nálepka zlezie dole, ale navyše ešte ten byt, dom rozvoniava po ňom ešte dobrých 15 minút a my s manželom proste sa jej nevieme nabažiť. Ako fakt, lemon top 1 u mňa. OK, toto sú pravidelné mesačné one, ktoré sa dajú kúpiť. Dr. Hill, čo nám odporúča a aký oni. A poďme sa už pozrieť na tie naše akcie, aké tu máme. Takže čo väčšinou robím ja? Hneď automaticky sa prekliknem do mojej každomesačnej objednávky. Inak si viem vytvoriť jednorazovú objednávku, ale lepšie je mi pracovať cez každomesačnú, pretože sa mi potom do nej pravidelne napočítavajú PV body. Ako vidíte, ja už mám 463 bodov vrátených naspäť, čo za tieto PV body si môžem mnohé výrobky kúpiť. Áno, 1 bod je 1 euro, čo je úplne úžasné. Takže idem objednávať, čiže najprv tak, preklikala som sa do mojej objednávky. Už mi tu ukazuje, že v podstate áno, neviem prečo mi to prekliklo, že mám menej, 107 nevadí. V podstate už mám viac ako 100 bodov, čiže áno, ako som spomínala, že som si není istá, ale v podstate dosiahla som 100 bodov a chýba mi ešte 17,5 boda na to, aby som získala zadarmo produkt mesiaca, čo je v tomto prípade to bol lemon, ale keby som to dotiahla na 200 bodovú PV objednávku, tak by som ešte dostala zadarmo R a RX tento mesiac, čo sa veľmi teším, takže určite budem hľadať a pátrať. Za túto objednávku by sa mi vrátilo naspäť 32 bodov, čo je úplne super. No, keďže mám 400 bodov, áno, tu už mám nachystané ďalšiu literatúru, ktorú si chcem doplniť. Minulý mesiac nemali k dispozícii build, čiže budovanie v angličtine, tak som si zobrala ten a ešte som si doplnila vlastne štart v slovenčine a v angličtine. Mám tu nachystané už niektoré z tých tačiek, ktoré mi chýbajú. Darček pre jednu moju priateľku a malý darček pre niektorých z vás, alebo skôr pre mojich priateľov, ktorí by si tieto oleje chceli vyskúšať. Takže, čo ideme hľadať? Ja rada najprv chodím cez tieto špeciálne ponuky, čiže Blue Tansy. Našťastie ja už Blue Tansy svoju mám, čiže ďalšiu si kupovať nebudem, čo je pre mňa veľká výhoda, lebo ten zoznam mám rovno pri sebe a vidím. R a RX dostanem, ako náhle získam 200. A tu je nejaká špeciálna ponuka, že ponúkajú Frankenstouch 4 ml, čiže nie je 10, ako je štandardne, ale o moc menšiu dávku za nízku cenu. Ja si ho pridám tento raz,
Áno, chcem pridať. Tu ho akurát nemám vyhodený, ale v zozname, čo som si písala, že ktoré najbližšie chcem, som ho mala. Len som ho dala preč, pretože mi to presahovalo body. Takže určite si zoberiem tento menší, pretože úprimne ja a kadidlo nie sme moc veľkí kamaráti. Ako priznávam sa, že kadidlo je pre mňa ten najťažší olej na spracovanie. Ale napriek tomu ho často používam, nevyslovene smrdí. Priznávam sa, smrdí mi, ale používam ho veľmi často. V podstate kadidlo je olej, ktorý je spojenie s božstvom, spojenie s otcom. Teda to je jeho reprezentácia a keďže ja mám zhodu okolností čiastočné tieto vzťahy ako keby ani nie, že narušené, no povedzme, že momentálne sa s Bohom moc nebavím, tak tento olej si držím pri sebe. Dávam si ho na spodky nôh, používam ho v kapsuliach, čiže určite si ho dávam a používam, len je to také. No a keďže je pre mňa vždycky praktickejšie použiť tú tačovú verziu, ktorá je už nariedená a rovno ju môžem použiť na telo, než proste si ho riediť zvlášť, tak pre mňa je toto vynikajúca ponuka. Poďme pozrieť ďalej, čo tam ešte bolo v špeciálnych ponukách. Máme tu Harvest Spice, ten sme sa už o ňom bavili. Poďme pozrieť do môjho zoznamu veľmi rýchlo. Áno, môj zoznamček, samozrejme ho tu mám. Či ho mám, či nemám. A Harvest Spice už mám, takže zbytočne by som ho kupovala. Blue Tansy viem, že mám, lebo som si ju špeciálne pridávala. Toto ma zaujíma, čo je tento nejaký špeciálny pák. Food Supplement. Aha, OK, tak to je doplnenie stravy vo forme MetaPVR. To ma moc nezaujalo, možno niekedy na budúce, čiže ja sa vrátim. Difuzoriky, veľakrát majú veľmi krásne detské difuzory, ale z okolností tento vláčik sa mi moc nepáči, takže ja prebehnem rovno k čomu? OK. Potrebujeme mať 150 bodov. Čiže minimálne ja chcem 150, vlastne nie, chcem 200, pretože chcem dostať zadarmo ešte tieto dva oleje, čiže v tomto momente by som dostala zadarmo 3. Takže poďme sa vrátiť na Essential Oil. Tým, že som si tam pridala Franken kadidlo, tak je to úplne super, ale čo ešte by som ja veľmi chcela je rúža. Takže ja to rovno takto asi zavriem. Ja si tu rovno napíšem rúžu, pretože rúža je z okolností olej, ktorý veľmi chcem. Takže rosé. Pozrieme sa, či je vôbec dostupný, pretože ešte stále je out of stock. Áno, toto je jeden z najdrahších olejov a potrebujem na ňo iba toľko to PV, 229. Ale zároveň no zhruba tých 450 bodov späť, aby som si ho vedela zaplatiť cez body, čo už momentálne mám našporené, čiže keby som strašne moc chcela, viem si ho objednať. Dobre, tento nemáme. Takže čo tu máme a čo môžeme? Takže momentálna moja objednávka má hodnotu 124 PV a potrebujeme sa dostať na 200. Takže máme tu, áno, to je navyše, to je tiež navyše. Máme tu Forgive, Arttouch, Vanguard Frankens, teda kadidlo. Čo nám ešte chýba? Oregano Touch. Tak poďme pozrieť oregano. Oregano je v podstate, sú antibiotika ako keby, v olejovej forme. Čiže oregano.
A majú ho, super, takže ja si ho rovno pridám. O ten mám záujem. Čiže môžem si škrknúť ďalší olej zo zoznamu. Ja ich škrkám väčšinou až vtedy, keď ich dostanem a mám v ruke, lebo občas sa mi stane, že ich vyškrknem príliš skoro. Pardon. Kubek. Dobre. Takže máme oregano. Čo ešte môžeme? Art Touch, Console Touch. Konzole je veľmi dobré, ale Deep Loop. Mne sa teraz ľúbilo, zmenili receptúru Deep Blue oleja. Nedávno som si objednala akože samostatný ľudia. Jak ja som ho neznášala, tak som si ho priam zamilovala. A veľmi by som chcela, aby som ho mala. Takže ja idem rovno pozrieť Deep Blue aj v touchovej verzii. Takže máme tu roll-on a máme tu touch, čo je dokopy, tuto je 64,5. Dobre, rozdiel medzi roll-onom a touchom je v tom, že v roll-one väčšinou je zmes, ktorá není riedená príliš veľa kokosovým olejom, teda frakciovaným kokosovým olejom, preto sa väčšinou oplatí, ako by som to povedala, je rovno prispôsobená na telo. Ale keď máme roll-onovú verziu, že čisto je to roll-on, tak je to vlastne vyslovene zmes olejov namiešaná tak, aby bola dobrá na telo, ale nie je to ten nariedený základný olej. Je to v podstate, ako by som povedala, veľká časť zmesi olejov. Ja si pridám túto za 64,5 PV kvôli tomu, že mám 43 a čím sa vlastne dostanem nad 200 bodov a zároveň v tom momente získam vlastne zadarmo ďalšie 2 oleje, čiže dokopy dostanem tento mesiac zadarmo 3 oleje. Dala som, čo ma veľmi teší. Vrátime sa na stránku. No poďme. Takže mne už tu zobrazuje, že v podstate získala som produkt mesiaca zadarmo, lebo som mala viac ako 125. Tým, že je tento mesiac ešte akcia, že vlastne 200 bodov, za 200 bodov získam ďalšie 2 oleje, tak to je úplne super. Čo sme my práve splnili. Čo tu máme? Classic, literatúru, Forgive, R, On Guard, Frankenstein, Oregano a Deep Blue. Áno, už mi tu rovno naskočili, čiže limitke mesiaca teda je olej mesiaca je v podstate ten citrónový. Na to, aby som vedela získať, vlastne musím splniť tú podmienku 125 PV bodov objednávkových plus potrebujem objednať do 15., čo ja mám schválne nadstavené na 11., aby keď napríklad dlho si neviem vybrať alebo rozmýšľam, aby som mala čas, kým to x-krát prepíšem. Samozrejme mi tu rovno naskočilo, keďže tento mesiac je aj 200 bodová vlastne promo verzia, čiže dostanem zadarmo ešte ďalšie 2 oleje, čiže R a RX. No myslím, že na tento mesiac mám nakúpené a veľmi sa z toho teším. Reálne sa mi vráti 62,25 a rozmýšľam, že či si niečo nezoberiem za body, ale asi tie body som si veľmi šporila na moju obľúbenú ružu, teda respektíve snívam o nej neustále a jedného dňa ju určite budem chcieť. Zatiaľ som to šťastie nemala, ale ona príde. Keď sa vráti na sklad, tak určite si objednám niektoré ďalšie, takže zatiaľ si body nechám. Keďže tento mesiac sa snažím, aby som mala tých 200
bodov, tak nebudem dávať nič za body. Ono by to vyzeralo v podstate asi nejak takto. Kliknem na daný produkt a teraz môžem, tuto si prepnem, že chcem kupovať niečo za body. Automaticky mi to navýši môj poplatok o 2 €, pretože prepínanie je celkom náročné. Teda musia to dlhšie spracovávať, tak si za to pýtajú poplatok. O čo mi ide? Niektoré itemy vidíte, že nie je možné kúpiť za body, ale niektoré sú. A ja tie, ktoré sú možné, môžem v podstate, ako by som to povedala, poďme na ten forgive. Dám tuto, že +1, on mi ho automaticky odráta. Teraz mi to celé prepočíta systém. Čiže áno, kúpila som tento item za body, použilo mi to 16,5 boda, ale tým, že som ho vlastne kúpila za body, nepripočítava mi to vlastne za ňoho PV body. Čiže v tomto momente, čo sa mi stalo, klesla som pod tých 200, čo sa mne nepáči, ja chcem mať tých mojich 200 bodov, čiže ja ho znova prepnem, že chcem na ho regulárne zaplatiť. Väčšinou, keď sa nesnažím dosiahnuť tie body a chcem si zobrať nejaké veci navyše, tak vtedy nakupujem priamo takto. Čiže na to, aby mi prebehla táto objednávka, ja potrebujem ju už spracovať rovno, lebo o čo ide? Keď tam mám limitné produkty, ako je napríklad tento Frankins, čo je vlastne kadidlo, tak neviem ho vlastne uložiť. Čiže ja keby som si dala túto objednávku uložiť, tak on mi ho automaticky, ten Frankins odtiaľ zmaže a ja by som ho musela znova prikladať v čase, keď budem objednávať. Čo ja objednávať nechcem, toto vypnem, aby mi zbytočne narátavalo 2 €. Áno, vidíte, že mám ešte nejaký kredit zarobený v rámci štruktúry. To sú v podstate peniaze, ktoré tiež môžem rovno minúť na tovar. Funguje to takým štýlom, že vlastne úplne na konci, keď už platím svoju objednávku, tak môžem zakliknúť, že v podstate chcem časť objednávky zaplatiť z tohto kreditu. Priznávam sa, z tohto kreditu som platila tú rýchlu aukciu, čo bola, kde som získala tie 2 limitky, na ktoré sa strašne teším, kedy si ich konečne ovoniam. Takže toto by sme mali. No a keďže mám všetko naklikané a som spokojná s tým, čo tu mám, 224, čo sa mi tu objavilo navyše zrazu? Predtým to nebolo. Jak mi tu skáču dneska body, neviem prečo. Takže tým, že mám 224, tak viem si v podstate niektorý z tých produktov zobrať za one. Za tieto bodíky. Takže ja si to znova prepnem. Keď tam mám 2, 2, 4, tak tuto mám 19 bodový oregano a ja si ho rovno zoberiem pekne takto za body. Počkám si, kým si to spracuje on. Dostali sme sa na 205 bodov, čo je presne to, čo som chcela. Čiže vlastne dostanem ho, dá sa povedať, zadarmo. Čiže v tejto objednávke, keďže už rok takto vernostne objednávam, dostanem zadarmo 1, 2, 3, 4 oleje, čo je... Pre mňa je to úplne niečo úžasné a teším sa už na ďalšiu objednávku, lebo samozrejme ďalší mesiac budem zase niečo objednávať a budem samozrejme doplňať môj krásny zoznam. Takže ja prejdem k platbe. Takže ja som sa presunula už momentálne k platbe, k objednávke.
pretože som veľmi nedočkavý človek a vážne mám veľký problém neobjednávať hneď prvý deň, kedy vlastne táto ponuka vyjde. Ale keďže už neplánujem nič na tomto meniť a takto sa mi moja objednávka páči, takže ja si ju plánujem spracovať. Keďže tam ukázala moja objednávka automaticky moje osobné údaje, ktoré s vami zdieľať nejako nechcem a nepotrebujem, tak som si to presunula na druhý monitor a idem dokončiť. No a vidíme sa, keď túto objednávku otvoríme. Čiže tak cca o týždeň, možno týždeň a pol. Máme sa na čo tešiť. Zatiaľ sa majte. Čaute.